Dragí priateľi. Drahí priatelia. Chcel by som, kedy by ste sada mohli byť ovde na mojom mieste. Ak by ste mohli byť tu na mojom mieste, aby ste odtiaľto pozreli od tohto oltáru a videli túto krásu Božiu pred sebou, ktorej ste súčasťou aj vy, ktorú vy vytvárate, ktorú ste vy ozdobili, aby ste videli tú rozdielnosť, tú, ktorú môže ľudské oko vidieť a málo kedy spozorovať rozdielnosť farieb, národných znakov, ktoré ste doniesli so sebou. A nielen rozdiel farieb, ale aj rozdiel jazykov, rozdiel, rozličnosť kultúr, rozličnosť mentality a svetonázoru. A všetci sme ako jeden. Jeden v Pánovi. Pretože Pán je našou hlavou a my sme jeho telom a všetci sme rovnakí. A všetka táto mládež, ktorá sem prišla zo všetkých krajov sveta, tu sa vás pýtam a kľudne zdvihnite ruku, keď ja vyslovím túto otázku, ktorú sa vás pýtali počas týchto rokov, odkedy jestvuje Festival mladých. Nie som prvý, kto sa vás to spýta. Či vy skutočne veríte, že ste budúcnosť cirkvi? Kľudne, slobodne zdvihnite ruku, ak v to veríte. Kto z vás verí, že je budúcnosť cirkvi? Všetci ste zdvihli ruku. A teraz položte ruku dole, spustite ju. Musím vás klamať. Bojím sa, že ste v blude, ale v pozitívnom. Pretože budúcnosť je niečo, čo nejestvuje, niečo, čo eventuálne môže prísť, ale nemusí. Nikto nemá zabezpečený zajtrajší deň. Vy nie ste budúcnosť a na to nesadnite ako nalep. Vy ste prítomnosť, dnešok, dnešná sila cirkvi, spoločne my všetci. To, čo bolo včera a čo bude zajtra, to nie je dôležité, to nie je podstatné a vedľajšie. Môže byť, aj nemusí. Boh vás prekvapil tak v jednom dni, že vypustíte slzu a možno aj plačete, radujete sa. A to je život. Jednoducho, to sa stane. A niekedy máte pocit, že nemôžete vo svojom živote všetko kontrolovať. Ani nemusíte. Nie je to potrebné. Niekedy je to potrebné dať to Bohu, Božej prozreteľnosti. Nech to On riadi a vedie a preto mu verte. Povedz mu, ak nemáš sílu, povedz mu aspoň, Pane, ja tu som. Ja už nemôžem. Som biedný, chudobný, ale dávam ti svoj život. Nie si pozvaný, aby si bol najsilnejší na tomto svete. Nie si pozvaný, aby si všetkých slabých nosil po tomto svete. Ale dovoľ Bohu, aby On teba viedol, aby ťa niesol. A ja verím, že mnohí ste prišli s mnohými otázkami sem do Medžugorja a že ste plánovali možno už rok, že sem prídete. A posledné peniaze si oddelili, aby ste si mohli kúpiť lístok z druhej časti sveta, aby ste mohli prísť do Medžugorja k našej gospe a našemu Bohu. A ja verím, že ste tak učinili. Ale uverte, Boh ešte predtým mal plán, aby ste sem prišli. Boh už predtým pripravil cestu a vyrovnal cestu pred vami, aby ste tu boli, aby ste sa ho dotkli a cítili jeho blízkosť. O čom vám tu rozprávam? O tom, že Boh je prvý, ktorý urobil krok vo vašich životoch. Neviem, koľko máte rokov, akokoľvek sa cítite, Boh je ten, ktorý učinil prvý krok vo vašom živote. Dnešné evanjelium, ktoré sme počuli, veľmi pekne, odspievané, krásne, hovorí, že Boh poslal anjela Gabriela blahoslavenej Panny Márie,
Čiže Boh urobil ten prvý krok v živote blahoslavenej Panny Márie. On prevzal iniciatívu a prišiel k nej. Nebolo len tak niečo, čo si predstavila blahoslavená Panna Mária. A preto váš príchod, nakoľko je divný, to nie je len niečo také vedľajšie. To je Boží plán. Boh má plán s tebou, ale dávajte pozor na jednu vec. Anjel Gabriel, podľa prikázania Všemohúceho Boha, povedal blahoslavenej Panne Márii, hľa, počneš syna. A to je všetko, čo jej povedal. Nič iné jej nepovedal. Nepovedal ani to, že bude utekať do Egypta, že budú zabité nevinné dietky, a nepovedal, že bude žiť v Nazarete a tam vás odmietne vaša rodina. Nehovoril jej ani o Kalvárii a o kríži. Boh nehovoril jej to skrze anjela Gabriela. Nič jej z toho nepovedal. Povedal len, počneš a porodíš syna. A tak aj vám. Boh vám tu nepovie všetko v Medžugorí. Boh vám nedá odpovede na všetky vaše otázky, ktoré ste si sem priniesli. Ale určite vám dostatočne povie len toľko, koľko potrebujete pre túto chvíľu. Tak ako povedal blahoslavenej Panne Márii, tak ako bolo potrebné v tej chvíli, a to bolo, porodíš syna. A Mária odpovedá, hľa, služobnica Pána, tebe sa odovzdávam, Pane. A tak aj vám Boh povie len toľko, koľko môžete zniesť tejto chvíli. A potom vám povie, keď budete zrelejší a keď príde čas, aby ste splnili Boží plán, On vám povie, čo máte ešte urobiť. A preto nebuďte frustrovaní. Nedajte sa sebou len tak pohojdať. Boh vám povie, keď príde čas. Boh vám povie, keď príde chvíľa pre niečo také. Boh má plán pre vás všetkých. Pre vás všetkých. Vy všetci ste mu rovnako dôležití. Všetci. Predstavte si tento zbor, ktorý tu spieva. Vyberte z neho niekoľko spevákov, niekoľko hudobníkov. To nebude ten istý zbor. Aj neviem, ako keby nám to znielo. Takisto ako aj vy tu, ktorí ste tu. Ak dvaja budú chýbať, to už nebude to isté. A Bohu ste potrební všetci rovnako. Jednoducho je to tak. Boh je náš stĺp, naša sila, naša opora. Boh je ten, ktorý nás vedie. A nakoniec, Boh je našou nádejou. Ale buďte si istí, že aj ty, taktiež ako si sem prišla, tak aj ty si Božou nádejou, ty si jeho nádej. On nemá nikoho iného. Bože riešenie nepadne z neba len tak. Nemôže. Nie je to možné. Boh potrebuje tvoje nohy, aby prišiel ku všetkým tým, kam má prísť, keď je to potrebné. Boh potrebuje tvoje ruky, aby učinil to, čo má učiniť. Boh potrebuje tvoje slova, aby potešil toho, koho je potrebné utešiť, aby zvestoval radosnú zvesť tomu, komu je potrebné to zvestovať. Boh potrebuje tvoje oči a tvoj pohľad, aby mohol milosrdným pohľadom pohľadiť každého, kto to potrebuje. Inak, Boh to inak nemôže. A preto ste vy, ty si Božia sila, ty si Božia nádej, inak to nejde. A preto sa hovorí, že keď Boh hovorí, vy ste soľou zeme, čo je soľ? Či ste rozmýšľali niekedy o tom? To je obyčajné korenie, príchuť. Ale ak to nedáte do jedla, ten pokrm nie je chutný, je bez chuti, nie je taký, aký má byť. Ale je potrebné len trošičku tej soli. Ak dáte veľa soli, tak už ste to prehnali, zničili ste to jedlo. Len trošku vašej mladosti, vašej sily, vášho vzletu, vášho elánu potrebuje tento svet. Aby tento svet bol oveľa lepší, len trošičku, nie extrémny byť. Nie ísť až niekde do konca. To Boh nepotrebuje. Nikoho na silu nepresvedčujú, aby verili Boha. Nikoho na silu neviedol k Ježišovi Kristovi, ani to nie je potrebné. To Boh od nás nežiada. Ježiš nechce nič na silu a nič na silu nerobil.
U nás v chorvátskom národe je jedno porekadlo. Boh nemá rád silu a sila Boha neprosí. Nie je nič na silu, ale z druhej strany, čo je sol? Sol dáva trvanlivosť pokrmu, jedlu. To je jeden druh konzervácie, aby čo najdlhšie vydržalo to jedlo. A práve vy dávate tú konečnú trvanlivosť tomuto svetu, tú konečnú spokojnosť, úžitok a spokojnosť, aby tento svet bol lepší. Práve vy. A nemyslíte si, že toto sú len nejaké lacné príbehy. Nie, toto je práve tak, pretože nikto nie je oduševnený, nikto nie je veľane ako mladý človek. Potrebuje len dobré vedenie, duchovné vedenie, ktoré ho bude sprevádzať, aby učinil to, čo má učiniť. František, svätý František, v zenite mladosti urobil najväčšie veci. Svätá malá Terézia bola ešte mladšia než on. A XY nejakých svetcov práve v mladosti sa nedali len tak pohojdať. Nedali sa jednoducho zviesť nejakými inými vecami. Nemyslím teraz na hriechy a iné, ale aby ich zviedli z cesty. Zastav sa, rozhodni sa, to všetko je potrebné, ale aby ste boli rozhodní, potrebujete niekoho skúseného, kto je vedľa vás, kto tam stojí a vedie vás, nasmeruje svojou silou. Potom môžete naopak obrátiť tento svet. A k tomu je potrebné len trochu, veľmi málo viery. Ježiš na jednom mieste hovorí toto. Ak máte vieru, ako horčičné zrnko, aj kopce, vrchy budete premiestňovať z jedného miesta na druhé. A predstavte si teraz toto. Vezmite si tento križevac a premiestnite ho na podbrdo. A podbrdo vezmite a preložte ho tam, kde je križevac. My všetci by sme sa tomu divili. Všetci by sme boli pravdepodobne v šoku a povedali by sme, čo tento človek učiní, akú má vieru. A teraz vidíte, akú má vieru, uvidíte. Ja si dovolím povedať, toto je Ježišov trik evanjelia. Ježiš povedal, ak máte vieru, ako horčičné zrnko, aj kopce bude premiestňovať. A aké je to horčičné zrnko? Dajte ho na dlaň jednej ruky, ledva ho tam vidíte. A Ježiš hovorí nasledujúce, potrebuješ minimum viery, aby si učinil veľké veci. Len trošičku je potrebné, aby si všimol si tú vieru a niesol ju a môžeš robiť zázraky. To, na čom mladý sa častokrát zastaví, tieto dva dni s mnohými z vás som sa mohol porozprávať a všetci sa trápia okolo jednej veci, že nie sme dôstojní. A ja sa vás teraz, všetkých nás, ktorí sme tu, kto je dôstojný nakoniec toho, čo učinil Boh pre nás? Kto je dôstojný? Kto môže zdvihnúť ruku a povie, ja som dôstojný? Keď pozeráme na Ježišovu obetu, Boh všetko dodáva, Boh všetko doplňa, absolútne všetko. A vlastne pokušenie koná nasledujúce. Chce vás urobiť nedôstojnými. Chce ti povedať, ty si biedník, ty si chudák, ty si nejaký. Čo ty chceš robiť pre Ježiša? Môžeš veľa urobiť pre Ježiša, ale nepadajte do blúdov. Do pasce. Nezatvárajte sa do seba. Hovorte, rozprávajte sa o tom, čo vás trápi. Hovorte, nájdite dušu, kňaza, spovedníka, všetko zo seba vyhoďte, všetko to, čo máte v sebe, čo tam nosíte, neneste to sami, pretože vás to zničí skôr alebo neskôr a potom už bude neskoro. To, čo nosíte v sebe, dajte to Bohu, pretože Boh očakáva, aby ste mu to odovzdali, dali. Boh to chce. Pozrite sa na Lotra na pravej strane, čo urobil. Kradol, zabíjal a kto vie ešte, čo robil, znásilňoval a nie, čo by neurobil. Predstavte si, akí boli zbojníci pred 2000 rokmi, brutálni predátori a on hovorí jednu vec. Spomen si na mňa, Ježišu. A on povedal len jedno slovo, dve. Spomen si na mňa.
Ježiš nepovedal, zastav sa, ľutuj, ľutuješ to, ľutuješ tamto, ľutuješ hento. Rozmyslím si to, možno zajtra, za dva, za tri dni. Nie, ešte dnes bude so mnou v raji. Prečo? Len preto, že uveril v jeho milosrdenstvo a dal mu všetko to, čo nosil v sebe. Hľa, to je náš Boh. Milosrdenstvo a láska. On nie je tu, ako hovoria v našom národe, že počíta zrnka červené, modré, biele. Peter ho trikrát zatajil, zaprel a on sa ho spýtal, Peter, miluješ ma? Miluješ ma, Peter? A on hovorí, milujem ťa, Pane. Peter, miluješ ma? Milujem ťa, Pane. Miluješ ma? Áno, ty vieš, že ťa milujem. Nepýtal sa ho za to, že nevedel, že bol nerozhodný. Nie kvôli tomu sa ho to Ježiš spýtal, ale preto, aby mu dal navedomie. Peter, ak sa ťa ja pýtam, či ma miluješ, tak ti to dovolujem, aby si ma miloval. Nečakajte, pokiaľ sa stanete svätými, aby ste milovali Ježiša dostatočne, nebudete ho tak nikdy. Nečakajte ani na to, aby ste boli anjeli, aby ste dostatočne milovali Pána. Nebude to tak. A tvoj život prejde v čakaní, ale teraz, hneď teraz, tejto chvíli tu, v tomto okamžiku, milujte Ježiša, pretože On vám to dovoluje, On to chce, On vám to dáva a On vás pozýva do svojho lona. Prišli ste do Medžugorja a tu nám je všetkým dobre. Všetci sme veselí. Všetci prežívame Božiu blízkosť a môžeme sa jej dotknúť v tom, kto je pri nás a tu v tom spoločnom ovzduši. Spomeňte si znovu na veľkého Petra, keď bol na hore Tábor, vyšiel hore na Tábor a ja verím, že aj vy ste šli hore na tieto kopce a cítili ste Božiu blízkosť. Zostúpil oblak a oblak je znakom Božej prítomnosti vo Svetom písme a Peter hovorí, Pane, dobre nám je tu. Urobíme stánky Tebe, Mojžišovi, Eliášovi. Peter chcel jednoducho zostať tam. Tak dobre mu tam bolo, pretože Boha sa mohol dotknúť rukou. On cítil večnosť, cítil raj, cítil Božiu blízkosť. A Ježiš mu hovorí, zostúpme dole, zíďme do každodenného života. Ježiš hovorí, poďme dole k úpetiu, do každodenného života, tak aj vy tu. Prišli ste sem, ale nemôžeme tu všetci zostať. Musíme sa vrátiť tam, odkiaľ sme prišli. To vlastne Boh aj chce. Aby sme tam svedčili o tom, čo ste tu zažili. A nikdy nezabudnite, Sveté písmo, Evanjelium je radosnou zvesťou. Nie je to tyrania, nie je to diktatúra, nie je to odsúdenie, ale radosná zvesť plná milosrdenstva a lásky. Pána Mária vás sem pozvala, ale vás posiela ešte ďalej, pretože to je Božia logika. Boh volá a potom posiela ďalej. Nemá koho druhého poslať, ale len vás. Nemá, niet iného. Len vás. Buďte svätí. Vedzte ochrániť sami seba, svoju dôstojnosť. Potiahnite čiaru vo svojom živote. Tu je moja sloboda, tu končí a tam je cudzia. Nedovol, aby niekto cez tú linku prešiel. Okrem toho, v koho máš veľkú dôveru, možno sa ti budú vysmievať ľudia, možno sa ti budú smiať, ale uver. Len preto, že by chceli byť ako ty. Len preto, že by chceli byť taký odvážny ako ty, mať tvoj postoj. Pretože ak si nebudeš seba vážiť, nikto iný si ťa nebude vážiť. Ak sa nebudeš mať rád, nikto ťa nebude mať rád. Vždy vychádzajte od seba, keď Ježiš hovorí, miluj svojho Pána, svojho Boha, celým srdcom svojim i svojho blížneho ako seba samého. A my hovoríme len tak od ruky, Boh mi je na prvom mieste, to ma napadlo. Ale tu som ja na prvom mieste, ale musíme to správne pochopiť. Podstatné, dôležité je to, ako miluješ seba. Stále vychádzaj od seba. Nemôžeš milovať blížneho, ak nemáš rád seba. Ak si prísny voči sebe, taký budeš aj voči blížnemu. A takto zažiješ aj potom Boha.
Boh to nechce. Boh je láska a milosrdenstvo. A akokoľvek ja budem hovoriť, málo som vám povedal. Málo a veľmi málo. To je len kvapka. Milosrdenstvo je Božom. A už vám nič nepoviem, ako povedal jeden múdry kňaz, keď tu nebo prehovorilo a hovorí nám. A preto počúvajte a načúvajte a nech sa tak stane. Amen.